Nie je tomu tak dávno, ako sme si pripomínali, že pred 25 rokmi vznikla v našom meste opäť cirkevná vzdelávacia inštitúcia, základná škola Andreja Kmeťa. Stalo sa tak na začiatku školského roka 1992-93 a v relácii Vyblednuté časom sme odvysielali aj záznam z tejto udalosti. Dnes sa v našej relácii presunieme na koniec tohto školského roka. Základná škola Andreja Kmeťa organizovala 31. mája 1993 športové hry. Kto sa ich zúčastnil, čo sa na nich udialo, to sa dozviete počas nasledujúcich minút. Začína sa totiž záznam z tejto akcie. Pani učiteľky, pánov učiteľov a zvlášť srdečne vítam medzi nami primátora mesta Žarnovice, pána inžiniera Milana Kulčíka. I vďaka nemu môžeme byť v tomto krásnom areáli. Zajtra máte žiaci sviatok, je deň detí, tak pri príležitosti tohto sviatku sme sa tu vlastne dnes stretli, aby sme tak až za prvýkrát my, viac cirkevných škôl, merali si síly v športových hrách. Súťaže budú prebiehať v zadnej časti za touto novou tribúnou. Vy ste si tam mnohí už boli, takže potom, keď bude mať za sebou tento slávnostný úvod, sa tam presunieme spoločne všetci. Dovoľte aj mňa, aby som vás všetkých srdečne privítal u nás v Žarnovici, hlavne tých cestovných, ktorí sa prvýkrát zúčastňujete takýchto športových hier. Dovoľte, aby som vám poprial dobré výsledky športové a hlavne hodne chuti a elánu, aby ste sa každý rok takto stretávali na podobných podujatiach u nás, prípadne aj v iných mestách. Keďže to je prvýkrát, tak sú aj možno také menšie ešte technické nedostatky, ale ubezpečujem vás, že pre budúci rok sa aj z našej strany nás snažíme ešte lepšie pripraviť takéto podujatie. Chcel by som vám srdečne všetkým deťom poblahoželať zajtrajšiemu sviatku. Popriať vám, i keď to už teraz dosť ťažko zmeníte, ale výborné študijné výsledky na sklonku tohto školského roka. Na veľa zdravia a príjemný pobyt cez dovolenku, cez prázdniny, aby ste načerpali nových síl do nového školského roku. Ešte raz vám všetkým prajem, aby ste sa v Žarnovici cítili dobre. Bol slnečný a teplý takmer letný deň. Na účastníkov športových hier čakal na druhý deň sviatok, Medzinárodný deň detí. Prvý riaditeľ základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici, magister Peter Jakúbek, privítal v mestskom športovom areáli nielen svojich žiakov a učiteľov, ale aj zástupcov základnej školy Svätej Alžbety z Novej Bane a základnej školy svätého Františka Asiského z Banskej Štiavnice. Obidve tieto školy majú vo svojom rodnom liste rok 1992, rovnako ako cirkevná škola v Žarnovici. Akciu poctili svojou prítomnosťou primátor Žarnovice inžinier Milan Šovčík, ako aj žarnovický duchovný
farár magister Ján Flajžík a kaplán magister Dominik Markoš. Súťažili mladší a starší žiaci, chlapci a dievčatá. Súťažné disciplíny mali väčšinou zábavný charakter. Body a góly sa počítali a ceny sa odovzdávali pri vybíjanej dievčat a v minifutbale chlapcov. I keď výsledky neboli najdôležitejšie, uveďme predsa len, že naše mladšie a staršie dievčatá obsadili prvé a druhé miesto, chlapci obsadili druhé a tretie miesto. Zostávajú prvé. Dievky sú prvé, nemôžu mať všetci prvé. Že oni stáli a pozerali sa, pani učiteľka. Ďakujem.
vlastne dnešného dopoludňa. Dovolte, aby som vyhodnotil dnešný športový deň. Začal by som dievčatami, mladšími žiačkami. Tak začne vybrána mladšie žiačky. Tretie miesto, Banská Štiavnica. Druhé miesto, Nová Baňa. Prvé, Žarnovica. Toto je pre vás všetkých. Gratulujeme na budúce. Dobre. Ďakujeme za pozornosť. Dáme teda druhá konečne. Petri, ešte cukríky pre každého. A tento naši. Toto za ním, počkajte. Pozor teraz naši. Tu prvé miesto. Každému jednému kapitánovi. Toto rozdiel spolužiakom. Svojinka. Koľko ste mali tam? Toho. Toho, takto. Ďakujeme, zatleskáme ešte raz. Hej. Staršie žiačky. Poradie od tretieho miesta Banská Štiavnica, druhá Černovica a Nová Baňa. Kapitáni. No a ideme na futbal, mini futbal, mladší žiaci. Tretie miesto, Banská Štiavnica, druhé Žarnovica, prvé Nová Baňa. Dobre, ty si bol tretí, gratulujeme, medajma výzko, mladší, toto je treba zatiaľ. Druhý, to sú naši. Dobre, dobre, môžem to vidieť aj prvý, ale na budúci musíte sa nejakú... Počkajte, šepiu. No a prvé, Nová Baňa, gratulujem, Borisovi. Starší žiaci, tretie miesto Žarnovica, druhé miesto Nová Baňa. Našli ten čas a dnes ste tu spolu s nami strávili také pekné dopoludnie. Novobančanom a Štiavničanom prajem šťastlivú cestu domov, aby sa im nič nestalo. A azda dovidenia potom pri nejakej inej spoločnej peknej akcii. Ešte by som prosil pána riaditeľa a Ľuka z Novej Bane, že by sme tieto tašky rozdali a by sme to potom až rozdelili, pretože to má byť pre každého športovca plus označiť, ale kvôli času takto rozdelíme na polovicu. Ďakujem, šťastnú cestu domov.